Vítajte pri ďalšom videu a máme tu ďalší push Cordeliusa. Dám si duo, pravda, že duo. Sme prvý, OK. Tretí. Piatý na solo. Ty jeden. Super Rare. Legendary. Look at the eyes, Chico. They never last. Poďme na to. Hru z Lolo. Prvý. A mám 135. Posiaľal si. Tom 5. s Cordeliusom. OK. Zabudol som urobiť snímku, lebo som hlupák. Nope. Druhý. Toto bolo všetko z dnešného videjka plus bonus.